Čaute, ak máte niečo proti Minecraftu, tak ako keď budete hovoriť, že nechcete Minecraft, ja ho nechcem, vy ho chcete, takže ja to asi nebudem točiť. To boli moje vlasy. Čaute, žalty a žalovčatá, dneska vítam pri Minecrafte. Ne, už som vole. Ne? Vidíte, že som si zobral všetky veci. Preč, choď. A ty tiež preč, choď. Fuj to. A asi sa ideme sťahovať. Ovečku nepotrebujem. A mňamka. Tu asi drevo nenájdem. Zmenším si niečo. Pensaj. Off. What? Okay. Tak. Nič. Všechno v pohodě. Dúfam, že to vidíte tak ako ja, lebo mne sa to celkom nesejká. Len trošku také mikroladičky. A už aj viete. To by som nebudol. Ružičky tu najem a stromy. Fuck. To sú točky. Čo to tu vidí? Weapon to well. Už je tmička, kavovička. Ja jdu spát. Tak sa tu ubytujeme. Poď. Aha. Tam si dám dvere. Otvorím. To by som bol sám sebe trochu. By som bol až taký element. Ešte sa to musí dať. Okay. Častá. Dám si tu všetko nepotrebné. Nepotrebujem. No, toto potrebujem. Ale toto potrebujem tu. OK, raustaj, dobre. No a to potrebujem. Aj toto potrebujem, takže to tam takto. Neviem, skade mám stolu. To nevadí. Si dám dverka. Ja tu si urobím takto. Zatiaľ bude náš dom vyzerať ako jedna maličká skladka, viete. A inak, viete prečo točím Minecraft? Lebo ste si to vypýtali. Lenže ja neznášam Minecraft. To je pravda. To je priznanie. No, chápete? Ja som vám priznal ešte, že neznášam Minecraft a točím, no. Prečo by som mal točiť? Tretí part inak vyjde ako predtým, až za 7 mesiacov, OK?
Takže ma nepýtajte, že kedy bude ďalší Minecraft, áno. Aspoň to bude farebné. Senzaj. Okay. Senzaj, jade. Už nemám drevko. Nakopiť. To sa jak ľahko kope. Nejaké schodíky úplne. To si nechám. Kebyže musím niečo spraviť na to. Ježiš, ja to neviem. No, viem, ale ja to neviem. 20. No si urobím aj druhé poschodíčko. Ale tak blbo trošku. Hej, tu budú schody, hej, akože schody. Áno? Takže si idem nakopať zase drevko. Nebo som jaký pánko. Musím nakopať drevko. A dúfam samo, že to pozeráš, lebo keby ste nevedeli, kto je Samot, tak je to môj spolužiak, ktorý ma otravuje neustále na informatike. Prečo nenatočíš Minecraft? Čo tu sú za otázky? Sorry, Minecraft netočím. Co si děláte? Prdel? Nebo co? Já jsem to neudělal. Asi to urobím väčšie. Teraz si spievam pesničku Autofunk, okej. Poupine udej, Poop in every day. Si veselá kráľa. Ja tu spievam reklamy. Reklama sú vždycky dobré. A jeme Francúzio, lebo hovorím ako Francúzia, niga. Tak toto urobím. Tak. Toto. Tu vykopem 2 bloky. Ešte som len na začiatku a už robím také domy, ktoré by neurobil žiadny majster. Samozrejme, že urobím. Dám tú točku, presuniem tú šestku, čo tam všetko rozobral. Zatiaľ nepokupujem nič. Som veľmi chudobný na torčkách. Potom urobím aj
podlahu samozrejme, lenže teraz na to nemám čas. Toto, ale to všetko, ešte vonku. Inak teraz hrajem na pišu, lebo sa bojím, že somrem. Lebo ja som veľmi majster v somieraní. Viete. Takže prerušil som otočenie. OK. Klapka číslo 995. Ja to budem robiť. Tak. No takto a potom to vyvrcholím. Dobre. Tu už prestanem. Pošlnu fúknu dolu. Idem šupnu fúk. Fúknu dolu. Fúknu. Teraz nadávam po anglicky. Nikoho to nezaujíma, takže je to fajn. Dobre, tak to dám. Super. Zás nám došlo drevo. A buďte rád, že ten točí Minecraft, lebo inak by som ho netočil. Samko, ďakujem ti. Ako ďakujem ti, že si mi pomohol. A ešte kvôli jednému to robím. Jeden sa ma tiež pýtal, neviem kto to bol. Teraz si ani nespomínam kto to bol. Takže aj ty si mi ho pomohol a teraz som asi počul môj mobil a prišla mi asi SMS-ka, že mám vybitý kredit, čo sa nestáva veľmi ľahko, lebo ja mám veľmi YouTube money, takže prevolávam z Tesco Mobile. Teraz si nerobím srandu, fakt mám Tesco Mobile. Robíš srandu. Začína už noc, či čo je. Rýchlo. Idem si kde mám posiel? Mám tu v inventári. A tu idem tu. Ne, tu začína noc. Rýchlo. Rýchlo, ja chci spať, jo, pustím. Inak teraz asi budem z Minecraftu točiť let's play viackrát, lebo s mojím spolužiakom budeme teraz točiť let's play sériu. Takže to bude celkom fajn. Potom možno potom dám ako toto, dám tú IPčku, ale teraz to nechcem dávať ani zverejňovať, až tedy, keď ma presvedčíte, že keď ma presvedčíte, že som spadol do tejto jamy. OK? Dobre. Dobre. Mi chcete povedať, že bývam pod skalou, ktorá je hrozne nebezpečná. Ja si s tým poradím. Už mi ubilo jedno hungry.
Hungary, ja chcę Hungary, bo dam si sušené mesko. Mňam. Hunger. Inak, viete čo ma napadlo? Že môžeme ísť tam kopať. Kopať studničku. A ja zomrem asi za chvíľku. Takže to je to pre za chvíľku. To bude dobre, keď zomrem. Tam nie. Kaša. Potom to uvidím. And then look direction. Tam je vodička. To je pod môjim domom. Ako fajn. Teraz nemáme ešte bloky. To je samozrejme nie. Potom neviem, ako sa to stane vonku, ale je mi to jedno. Takže niekoľko dám. Nakopem si aspoň tak. Snehu. Tento diel bude spievačky, lebo ja fakt dopravdy dobre spievam. Neviem, že či dobre, ale ja sa uznám. Shake it up, shake it up. Okay. Musím mať veľa vitamínov v sebe, aby som mohol kopať. Viete, čo ma neteší na tom, že kopem len cobblestone. A to je tak všetko, čo robím. Poviem to a hneď uvidím železo. Fakt. To je trapný. To je trapný, ne? To je trapný, vole. Uhlíčko. Okej, najprv idem po uhlíčko. Železko. Okej. Tu ešte veľa železka, že? Železka. Uhlia. Už ani nevidím. Potom to dokopem. Alebo teraz, lebo mám fakt málo živín. Čo sú tam monstra? Ešte, že mám písku. Písku je vždycky dobré. Easy peasy, to je špízy, ne? Nie? Ešte tu je uhlíčko. Dobre. Super. Treba sa nejak dostať. Dobre. Asi si poviete, prečo kope ten hlupák hlinu. Ježiš, nedíde hore. Viete, ja si šetním ten kopúskom. Aj keď to by niekto nerobil, tak ja to robím na to, aby som mohol tam vyliezť. Pôjdem za tým železkom. Takže sa vykopem takto. Čau. Kurník.
Okej, hore. Zase to mám. Musím si vykraftiť. Inak, keď niekto píše, že som kid, ako ja s tým presne. Teraz som to rozprával. Ak niekto hovorí, že som kid, ako ja s tým nemám problém prestať, ako hej. Lebo ako to záleží len od vás. Podporujte ma všetko možné. Na toto video dajte like. Lajkíš. Inak dúfam, že sa vám bude video páčiť. A ak áno, tak natočíme s spolužiakom. Jeho meno na serveri bude HipHopman. Vôbec nekopírujem. Gogoman. Takže to by bolo všetko. Dajte lajky, odber. Nepíšte, že som kid. Lebo vy ste kidi, ktorí chcú len hejtovať Gogomana, ako to hovoria väčšina detí. Gogoman, TV, Niga. A ja som Niga. Dobre, ale to už je vážne, takže čauko a kakao.